Vítam vás na dnešnej tlačovke, vážené Slovensko, drahí priatelia. Situácia na Slovensku je skutočne alarmujúca. Nevieme ani my sami, čo máme robiť, ale povieme vám k tomu niekoľko krátkych bodov. Od 1. októbra 2020 s okamžitou platnosťou zatvárame všetky bary, všetky predajne, obchodné centrá, nákupné centrá, všetky centrá a hlavne epicentra. Pozrieme sa na krajiny blízke Slovensku. Maďarsko, Rakúsko, Nemecko, Barbados, Chile, Kenia, Uganda, Wakanda. Všetko je to napadnuté neskutočnými číslami tejto epidémie zvanej koronavírus. Chcem vás týmto požiadať, drahí priatelia, aby ste si dávali pozor. Umývajte si ruky, dezinfikujte si ruky, majte rukavice. Robte všetko preto, aby sa nákaza nešírila. Pamätajte si, že môže to napadnúť aj vás, môže to napadnúť aj mňa, ale hlavne to môže napadnúť aj vás. Výnimkou ostávajú mäsokombináty, udierne, domáce pálenice, varne, a všetko, čo Slovensko potrebuje. Herne. Herní sa to netýka. Dobrý deň. Zdravím celé Slovensko. Live vysielanie z krízového zasadania. Situácia na Slovensku je ako podotkov hladný hygienik veľmi alarmujúca. Musíme pristúpiť k týmto opatreniam, lebo ako dobre vieme, trpia naši najbližší. Trpíme my, trpíme všetci. Musíme byť zodpovední. To sa týka rúšok. Najlepšie dve rúška. Jedno rúško nikdy nestačí. Rozstupy minimálne 13 m štvorcových na osobu. Takže ak ste v menšom rozstupe ako 13 m štvorcových, je to veľmi zle. Bary. Čo sa týka barov, zatvorené od 22. hodiny. Do 21.59 korona neútočí. Ale tu si môžete pozrieť ukážku, čo sa stalo presne minulý týždeň o 22.00. To isté svadby. Svadby obmedzujeme na 4 účastníkov. Plus kňaz. Tu sa týka nakupovania obchodných centier, ľudia na 65 rokov budú nakupovať po 22. Deti nakupovať nebudú. Rodičia s deťmi nakupovať budú, kedy nevieme. Ďalšie opatrenia. Čo sa týka rúšok, noste rúška vonku, v aute, na strome, pod stromom, pri stromoch, v prírode, v prírode koronavírus. Veľmi rozsiahle ochorenie a môže vás z akejkoľvek strany zapadnúť dvojsečne, priesečne a uhlopriečne. Buďte vždy na pozore a dbajte na opatrenia. Ako by povedala veľmi známa slovenská skupina H1-6, čísla nepustia. Tuto, v tomto protokole si môžete pozrieť, že na Slovensku pribudlo v poslednej dobe veľmi veľa nakazených. Konkrétne za posledných 6 dní je to 5,5 milióna, takže vlastne všetci sú infikovaní. A musíte si dávať pozor. Samozrejme, hranice zostávajú otvorené. Veľa z nás ešte nebol na dovolenke, tak nech všetci zoberú svoje... Pardon, volá mi kamarát. Áno? Jak, čo som ti slúbil? Jaj? Aha, kedy? Tento víkend. Koľko tam bude ľudí? OK, dobre, tak sa ti ozvem. Ahoj zatiaľ, čau. Informácia, ktorá prišla z hygienického centra. Svadby môžu mať maximálne, teda aj minimálne, aj maximálne presne 850 uchádzačov. Vlastne teda 850 ľudí môže byť na svadbe, ale iba tento najbližší víkend. Potom sa to sťahuje naspäť na 4 ľudí. Padli tu otázky fitness centra. Ja ako bývalý atlet, fitness centra zakazujem. Žiadne fitness centrum. Najväčšia nákaza je medzi zdravými a mladými ľuďmi. V okolí posilovní, športovísk, stajenísk, ale hlavne športovísk. Bohoslužby sú povolené a hlavne bude ich viacej. Starých ľudí musíme držať pohromade, aby sa bránili jeden pred druhým. Pamätajte si na to. Moje slová majú váhu, majú hlavu, majú petu a hlavne sú tu pre vás. My sme tu pre vás. My tu držíme iba pre vás. A čo držíme my, to držíte aj vy. Rád by som ešte nadviazal na slova hlavného hygienika. Padla tu otázka, kedy budú nakupovať rodiny s deťmi. Jednoduchá odpoveď na to, nikdy. Ďalej by som sa presunul k školstvu. Materské školy, základné školy, stredné školy, vysoké školy, všetci budú mať rúška. Dezinfekcia, jasné, bez dezinfekcie vás nepustia dnu. Rúška v škole, všade. Pri tabuli, za lavicou, na veckách, u školníka v kabinete. Ďalej sa presunieme k tomu, že testy na koronavírus, respektíve COVID-19, zdražili opäť vďaka novým technológiám.
Jeden test bude stať 230 eur aj 98 centov. To je podľa mňa výborná cena na to, aký je tento vírus zákerný a každý deň lámeme rekordy. Slovensko sa v posledných týždňoch zapísalo do Guinnessovej knihy rekordov až dvakrát. A to prvý je najviac nakazených za posledný týždeň a druhý svetový rekord najviac testovaných ľudí za posledný týždeň. Nepokazme si to. Teraz sa presunieme k zaujímavejším správam. Mali sme dneska výdatný obedík u nás, trošku zo zákulisia parlamentu. Doniesol nám kamoš reďkovky a pán hlavný hygienik si určite pochutnal, zjedol ich všetky. Všetkých 23 reďkoviek. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia. Stay safe.